Dámy a páni, pokračujeme v našich volebných dueloch. Dnes večer sa v štúdiu Teatri stretnú kandidáti strán SAS a Republika, Jana Bito, Cigániková a Ondrej Ďurica. Vítajte pri sledovaní ďalšieho volebného duelu na Teatri. Vážení diváci televízie Teatri, ako som avizoval, našimi dnešnými duelantmi sú Jana Bito Cigániková z SAS a Ondrej Ďurica z Republiky. Vítajte u nás, dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte mi, aby som našim divákom vás trochu bližšie predstavil. Jana Bito Cigániková je Bita, no. Ďakujem veľmi pekne. Jana Bito Cigániková je poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky, pôsobí vo výbore pre zdravotníctvo, ktorého bola aj predsedničkou. V minulosti bola aj poslankyňou Bratislavského samosprávneho kraja, kde pôsobí v strane SAS ako tým líderka pre zdravotníctvo. Vybudovala sieť jaslí a škôlok, vysokoškolské vzdelanie nadobudla na Fakulte verejnej správy Vysokej školy ekonomie a manažmentu verejnej správy. Ospravedlňujem sa za tú chybičku. Ondrej Ďurica narodil sa v Nových Zámkoch, žije v Nitre, pôsobil ako profesionálny vojak vo viacerých riadiacich a veliteľských funkciách ozbrojených síl Slovenskej republiky. Hnutí Republika je podpredsedom, hovorcom a členom odborného týmu pre obranu a bezpečnosť a odborného týmu pre kultúru a média. Venuje sa hudbe, v minulosti v kapele Bielý odpor, v súčasnosti sám na solovej dráhe. Dáma a pán, vítajte v Teatri ešte raz. Som rád, že ste si pre našich divákov našli čas. Už to možno poznáte z našich predchádzajúcich diskusí. Každý z vás má k dispozícii 10 minút čistého času. Časomieru vidíte pred vami a diváci ju budú vidieť na našich obrazovkách. No a na záver budete mať ešte extra minútu na to, aby ste oslovili vašich rozhodnutých alebo nerozhodnutých voličov. No a také prvé hodnotenie dostanete záverom relácie, keďže teraz v tejto chvíli spúšťame naše hlasovanie na stránke www.ta3.com, kde sa naši diváci môžu rozhodnúť, či vás podporia alebo nie. Tak, dáma a pán, pravidlá sú jasné, môžeme začať. Ako hodnotíte ostrú predvolebnú kampaň a pomerne veľké množstvo násilia? A budem konkrétnejší, Oľano, Smer, sociálna demokracia, KDH, to všetko sú strany, ktorých kandidáti sa zapojili do takýchto aktivít. To znamená, ako hodnotíte toto množstvo násilia, ktoré sprevádza túto ostrú predvolebnú kampaň? Nech sa páči. No, každý ponúka to, čo vie. Ja som preto aj akurát priniesla v podstate takýto banner, takýto odkaz, kde odkazujeme na náš volebný program. Saska bojuje riešeniami, bojuje programom. Vyšlo už aj niekoľko hodnotení, kde vychádzame ako najlepší. Musím neskromne povedať, že ako vždy. A je to preto, lebo máme tie riešenia. Potešilo by mať k tomu aj mandát, aby sa konečne na Slovensku dalo žiť lepšie. Násilie nepatrí vôbec do kultúrneho života a samozrejme ani do politiky. No ale predsa len ani pri SAS a v niektorých kandidátoch si človek pre facku nemusí ísť veľmi ďaleko. Spomíname si na váš konflikt s pani Tabák, spomíname si na Petra Osuského, ktorý si to ručne stručne vybavil s Vaským. Nie je vám ľúto, že ste takisto takýmto spôsobom možno prispeli k tomu násiliu? No, pán Bielik, asi rozoznávate obeť a útočníka. Nakoniec pani Tabák dostala aj pokutu a bola ona uznaná za toho, kto napadol. Ja som tam sedela a čakala, kým ju ten amok prejde. Neviem, ako som sa mala na tom nepodieľať, ale áno, ľutujem, že som sa s takouto prízemnou osobou dala vôbec do rečí úplne zbytočne. Samozrejme, že takýto obraz robí absolútnu hanbu. V tej situácii už sa nedalo viac ako vydržať a potom sa verejnosti za toto ospravedlniť a budem to robiť dokola. Mne to je naozaj veľmi ľúto, že k takémuto niečo mu prišlo. Pán Osuský? Peter Osusky, myslím, že tiež na to už odpovedal a tiež sa to riešilo. Poviem pravdu, že ja si úplne nepamätám, ako to bolo, takže nechcem za ňo hovoriť. V každom prípade násilie do politiky nepatrí a tak, ako to bola provokácia zo strany Igora Matoviča, tak to bolo fyzické násilie zo strany pána Kaliňáka. Najsmutnejšie na tom je, že obaja to robia s vedomím, že im to prinesie body, pretože nemajú čo iné ponúknuť. Ani jedna z týchto strán nemá poriadny program a poriadne riešenia. Pán Ďurica, rovnaká otázka pre vás. Predsa len aj vo vašich stranách sa objavili takéto znaky agresie. Mazurek hádzal kamene, pamätáme si to na hlavnej stanici. U vás a vašich textov ešte ako člena Bieleho odporu boli tiež pochybnosti, či nepodnocujú takéto nálady a agresie. Nie je to teraz vám ľúto? Predsa len tá atmosféra sa naozaj na Slovensku veľmi zhoršila. Ťažko sa to bude zlepšovať.
Ja vás, pán Bielik, poopravím. Pán Mazurek nehádzal kamene. Bolo to neskôr aj teda dokumentované, aj sa to preukázalo. Pán Mazurek sa za tieto za toto správanie ospravedlnil niekoľkokrát. Čo sa týka mňa, ja som nepôsobil v tej kapele ani rok dozadu, ani 3 roky dozadu, ako pôsobila súčasná vláda, alebo posledná odvolaná vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Mal som 17 rokov, je to 25 rokov dozadu, takže v tomto smere sa nemám pocit nejakým spôsobom vyviňovať alebo to vysvetľovať ďalej. Považujem to za absolútne inú kategóriu. Tu si treba uvedomiť, že to násilie a tá atmosféra spoločnosti je spôsobená Igorom Matovičom. Koniec koncov aj vy ste mali s ním istú príhodu alebo skúsenosť ako moderátor. Myslím si, že predovšetkým je chyba tam, že neboli voľby skôr. Tá atmosféra spoločnosti bola veľmi napätá. Voľby mali byť skôr. To je aj zodpovednosť strany SaS a všetkých, ktorí nepodporili túto myšlienku a urobili všetko preto, aby boli voľby čo najneskôr, pretože sa potrebovali pripraviť, potrebovali si nastaviť marketingy, potrebovali opäť tie isté tváre, tí istí lídri, možno pod inou značkou osloviť voličov, osloviť občanov. Každopádne to násilie, čo vidíme, to vyvádzanie Igora Matoviča je vizitka jeho povahy, jeho charakteru. Takýto človek riadil Slovenskú republiku. Je to veľká chyba, je to hanba a takýto človek nemá čo v parlamente robiť, pretože pokiaľ ten človek naozaj sa vráti do parlamentu aj so všetkými tými jeho excesmi, tak tá slovenská politická kultúra tu nikdy nebude v poriadku a dá sa očakávať, že či už pozície opozičnej strany alebo v akejkoľvek forme ten človek, pokiaľ bude vo verejnom priestore, tak bude robiť toto a bude to robiť ešte hlasnejšie a výraznejšie. Máme to čítané tak, že sa strana Hnutie Republika poučilo z minulosti, že nechce ísť takto cestou? Ako myslíte? Myslím, cestou agresívnejších vyjadrení. Keď sme spomínali napríklad pána Mazureka, on bol aj odsúdený za niektoré výroky, ktoré prezentoval a tak ďalej. Čo sa týka pána Mazureka, ten dal absolútne jasné stanovisko k tomu. Treba si naozaj pozrieť jeho vyjadrenia, jeho prejavy, jeho spôsob práce v Národnej rade, to, ako komunikuje s občanmi a voličmi. Tam si myslím, že rovnako ako iné strany dokázali vysvetliť tieto veci a bolo to akceptované či už ostatnými politikmi alebo verejnosťou. Myslím si, že aj Hnutie Republika by malo mať tú šancu, aby ľudia videli a aby sa tieto veci jednoducho jasne pomenovali. My sme tieto veci pomenovali, vyjadrili sme sa k tomu. Takisto pán Mazurek o tom konaní, o ktorom hovoríme, nebol poslancom Národnej rady a to ja vždycky oddelujem, pretože je rozdiel, či ľudí uráža alebo používa hrubý slovník minister alebo predseda vlády, premiér, tak ako to bolo u Matoviča formou Facebooku, formou tlačoviek alebo nejakých osobných stretnutí s novinármi. Toto je veľký rozdiel, keď sa na to pozeráme ako na predstaviteľov, ktorí reprezentujú slovenskú verejnosť a Slovenskú republiku aj v zahraničí. Takže toto sú podľa mňa dve roviny, kedy sa to nedá spájať, ale samozrejme, keď sa mám vyjadriť k tomu, určite Hnutie Republika si uvedomila, že tú politiku treba robiť razantne, treba ju robiť slušne a myslím si, že v tomto aj v takomto duchu aj tú politiku robíme. Ďakujem veľmi pekne. Poďme k témam, ktoré sú vám pomerne blízke. Vždy sa snažím ten scenár zostaviť tak, aby ste mali aj zo svojej odbornosti čo povedať ku ktorým otázkam. Pani Bito Cigániková, minister zdravotníctva, otvorene hovorí o možnosti, že nám skolabuje sieť detských ambulantných pohotovostí. Dnes preto prišiel s vyhláškou, ktorá znižuje počet pohotovostí takých tých bodov a presúva pediatrov bližšie k väčším mestám. Vy s takýmto riešením súhlasíte? No, ja na to poviem len, že aha, že sa to dá aj bez tej schôdze. Nakoniec toto bol jeden z našich návrhov. Ešte 31.7. sme vystúpili ako Rada pre záchranu zdravotníctva a návrhli sme sériu riešení, ktoré sa dajú bez toho, aby zasadal parlament, pretože sme vedeli, že ak by zasadal parlament pred voľbami, tak by to bolo len predbiehanie populistov, kto je krajší, kto je lepší. Určite by sa nič nevyriešilo v prospech ľudí alebo v prospech ambulancií, naopak ešte by na to doplatili. Toto sa aj stalo realitou, keď vláda teda podala návrh zákona, z ktorého vlastne hneď podstatná časť, tie poplatky, ktoré mali odlákavať od zneužívania urgentu, mali byť vypustené a mala sa tam robiť kampaň k migrantom. Preto sme my túto schôdzu neotvorili s tvrdením, že veď sa dajú robiť veci, ktoré my sme hovorili. A presne tam bolo škrknúť tie pohotovosti alebo ambulantné pohotovosti, aby si to ľudia nemýlili s nemocničným urgentom, ktoré sa reálne nevyužívajú. Takých bolo až 21, oni boli otvorené nad rámec toho pôvodného plánu a pôvodných štúdií preto, aby tí miestni politici boli za pekných, ale reálne sa nevyužívali. Takisto tam bola rada, aby sa otvorila telefonická linka. Tá mamička nechodí z plezíru
na tú pohotovosť. Ona naozaj nevie, čo s tým dieťatkom, a už len to, že môže zdvihnúť telefón a niekde sa poradiť, pomôže, pretože možno nepôjde kvôli paralénu alebo zvýšenej teplote na urgent alebo na pohotovosť, ale počka si na radu doma. Aj toto začalo ministerstvo robiť cez Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Sme radi, išlo by to skôr, veď nakoniec náš nominant na ministra zdravotníctva Tomáš Salaj, šéf toho lekárskeho odboru z Bratislavského kraja, toto ponúkol, že bude robiť. OK, teraz to začali robiť. Určite stojí za zmienku a za pochvalu aj to, že zvýšili platby lekárom, ktorí slúžia. Toto sme takisto odporúčali. Mnoho ďalších vecí. Je dobré, že sa začalo konať. Trošku mi je ľúto, že až potom, keď teda aj pán minister pochopil, že nie je dobrý nápad otvárať schôdzu. Popravde ma, ak sa mýlim, ale ja som to prečítal tak, že sa jednoducho znižuje počet tých bodov, to znamená počet tých pohotovostí, a nie teda o tie, ktoré by boli nefunkčné. Také som tam nezaznamenal. Myslím, že tam bol počet okolo 65 a znižuje sa to na 40. To znamená, začína sa nejakými šiestimi, kde ale tento rok, kde ale sú prestarnutí lekári a odchádzajú do dôchodku. To nie sú také, že by tam nebol záujem tých pacientov. To znamená, to bude treba niekým nahradiť. Ako sa to z toho vyššieho počtu a zníženého o jednu tretinu vtesná do tých zostávajúcich? Tých 21 je práve takých, ktoré sú úplne minimálne využívané alebo vôbec. Naozaj máme, napríklad aj tu v Bratislave, v Slavskom kraji, ja som si osobne odslúžila aj niekoľko pohotovostí, kde naozaj máme také, kde ten lekár od 8. do 10. čaká vyslovene, aby, či príde vôbec pacient. Niekedy príde jeden, niekedy žiaden, niekedy dvaja. Na druhej strane máme napríklad na východe Bardejove, máme pohotovosti, ktoré sú zaplnené, a tie, keby sme plošne zrušili, tak tieto, a na to aj upozorňovala Asociácia nemocníc Slovenska, tieto pohotovosti, keď zavrete, tak tie matky s deťmi sa vám presunú na nemocničné oddelenia, lebo oni si nenájdu inde pomoc, a potom kolabujú tie nemocničné oddelenia, pretože ten lekár na oddelení má na starosti všetky deti na oddelení plus urgentné príjmy a plus ešte im tam takéto kvázi soplíky alebo zvýšené teploty pošleme, preto aj sme neotvorili túto schôdzu, opakujem. Ale ešte raz, týchto 21 pohotovostí, nemusia sa ľudia báť, sú to pohotovosti, ktoré sa nevyužívajú alebo využívajú v veľmi malej miere, a často je to tam, kde je napríklad nemocničný urgent, plus zároveň s tým sa zvyšuje úhrada pre tých, ktorí zostávajú a preto budú slúžiť dlhšie, viac, ochotnejšie, a zároveň sa otvára telefonická linka, dúfam, že čím skôr, cez Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, kde naozaj je aj pre toho pacienta, aj pre jeho rodiča lepšie, keď si zavolá a nebude cestovať s dieťatkom, kde ho môže ešte nechtiac ohroziť na zdraví. Ďakujem veľmi pekne, ako toto vníma hnutie Republika. Viem, že vašim tým lídrom pre zdravotníctvo je pán doktor Janco, ale toto je nová čerstvá záležitosť, preto aj vás chcem poprosiť o vyjadrenie k tejto záležitosti. Tak samozrejme, dnes sme zaznamenali toto vyhlásenie ministerstva zdravotníctva tým našich lekárov, ktorí popri hnutí Republika samozrejme pôsobí a je aj, alebo stojí za našim volebným programom, okamžite dal k tomu akési body vzhľadom na krátkosť času. Ja spomeniem len, že v regióne Námestovo napríklad je 65 tisíc ľudí, rušia detskú pohotovosť, alebo je v pláne zrušiť detskú pohotovosť, zostať by mala v Dolnom Kubíne. Tí ľudia by tam mali dochádzať napriek tomu, že teda ten počet pacientov je pomerne alebo výrazne nižší, takmer o polovicu. Samozrejme, súkromní lekári, to je kategória sama o sebe, tí odmietajú slúžiť tieto pohotovosti, pretože pre nich to není zaujímavé z pohľadu finančného. Hnutie Republika nepodporilo tie návrhy, ktoré boli súčasťou mimoriadnej schôdze, predovšetkým z dôvodu, že jednak si myslíme, že ten proces nie je nastavený systémovo správne. Naši odborníci tam našli naozaj veľa tzv. Nášlapných min, kedy by, tak ako hovorila kolegyňa, ľudia z pohotovosti prechádzali na urgent, to znamená, že pohotovosti by síce boli v istom zmysle odbremenené, alebo by sa to tvárilo, že je to trochu zachránené, ale zase by sa tí ľudia obracali na urgentný príjem alebo na nemocnice, takže ten problém nie je systémovo vyriešený a myslíme si, že túto záležitosť by už mala systémovo v rámci diskusie odbornej a v rámci normálneho pripomienkovania riešiť nová vláda.
Dobre, ale taký ten jednoduchý vzorec, ktorý si stanovili, to znamená, znižuje sa asi o 1/3 počet tých bodov pohotovosti a tak ďalej. To vám príde ako pomoc a riešenie? Nemyslíme si, že je to pomoc. Navyše, jedna vec je rušenie pohotovosti, druhá vec sú poplatky, ktoré absolútne odmietame, pretože pokiaľ majú ľudia platiť z 10 eur, 25 eur a máme to akceptovať s tým, že ten proces má fungovať tak, že keď teda rodič, ktorý príde s dieťaťom, bude konfrontovaný s tým, že to nemusel byť prípad na pohotovosť a bola kvázi zneužitá tá pohotovostná služba. Z pohľadu rodiča je to neakceptovateľné, pretože ten rodič v prípade, že sa s dieťaťom niečo deje, samozrejme okamžite koná a nenecháva niečo na druhý deň. Takže toto sú všetko veci, ktoré sa nám nezdajú ani systémové, ani spravodlivé. Ľudia si dosť platili zdravotníctvo a to, kam sme sa samozrejme dostali, to riešiť nejakým zvyšovaním poplatkov alebo rušením pohotovosti absolútne odmietame. Ďakujem pekne. Keďže ide o predvolebnú debatu, kolega sa určite neurazí a pochopí. Treba poukázať na veci, kde máme rozdiely. Ja by som chcel povedať, že Hnutie Republika je v tomto veľmi nebezpečné. Oni mali aj ten ich zdravotnícky program vyhodnotený ako najhorší. V podstate tam nemajú žiadne opatrenia, ktoré menia veci k lepšiemu. Majú len takéto tie populistické frázy typu všetko necháme po starom a bude dobre, ale nebude. Chcem zdôrazniť, že kolegovia ani vlastne nevnímajú rozdiely. Pán tu teraz povedal, že súkromní lekári sú tí, ktorí nechcú ísť slúžiť. Ja by som vám chcela pripomenúť, že všetci ambulantní lekári sú súkromní lekári už veľmi dávno, čiže iných ani nemáme v tých ambulanciách. Toto je taký, že základný prehľad. A aj to také, že poplatky my sme zásadne proti, lebo voľte nás. Na toto ľudia veľký pozor, lebo keď hovorí pán minister, že chce zaviesť poplatky pri zneužívaní pohotovosti, urgentu, samozrejme, že je to jedno z riešení, je to na mieste. Máme dvoj až trojnásobných viac návštev na urgentoch ako inde. No ako inak, povedzte iné riešenie, ako to chcete riešiť. Ale zároveň hovorím, že aj my súhlasíme, že nie same o sebe. K tomu treba tú telefonickú linku. Treba napríklad povedať, najprv si zavolajte a keď si zavoláte a odporúčia nás tedy bezplatne. Ale keď si ani nezavoláte a rovno prídete, tak áno, vtedy tam môže hroziť poplatok. Toto je úplne fér preto, lebo potom sa vám nestane, alebo vašej rodine, alebo vášmu dieťaťu, že keď tam prídete, budete čakať 4 hodiny. To jednoducho treba riešiť, okrem iným aj týmto. Ja len upozorním na to, že ten systém, pokiaľ je zneužívaný a pokiaľ tie pohotovosti sú preťažované, tak sú častokrát preťažované asociálmi ľuďmi, ktorí absolútne nemajú prehľad o tom, či existuje nejaká telefonická linka. Alebo či sa majú niekde odborne. Ja len chcem poukázať na to, viem poukázať, že toto bude zneužité. Od tých ľudí nikdy tie peniaze alebo tie poplatky lekár pýtať nebude, pretože bude rád, keď toho človeka vybaví a keď mu tam nerozbije ambulanciu. A či to bude exekúcia alebo akékoľvek navrhované riešenia, od tých ľudí tie peniaze nedostanete a jediný, kto na to bude doplácať, tak to budú pracovití, slušní ľudia, ktorí naozaj pôjdu v najlepšej viere, aby svojmu dieťaťu pomohli, pôjdu na tú pohotovosť a budú sa snažiť urobiť maximum pre to svoje dieťa. A to je jeden z vážnych argumentov, ktorý my takisto berieme do úvahy, pretože na tieto veci sa zabúda a potom systémovo nám tu vznikne presne táto situácia a každý dáva od toho ruky preč, potom nám budú lekári vyvolávať, písať maily o tom, že táto úprava spôsobila presne toto. Ešte raz. Preto ste nebezpeční, lebo nemáte riešenie, ale hrajete na city ľudí. V zahraničí je úplne bežné, že sa človek nedostane na pohotovosť bez toho, aby zdvihol telefonickú linku a telefón a absolvoval triáž. A opakujem, to je pomoc rodičom. Pomoc tej matke, ktorá nevie, čo s dieťaťom je práve to, že zdvihne telefón a má kam zavolať, zatiaľ čo dnes ho musí naložiť do auta alebo zavolať si sanitku a ísť medzi ďalšie choré deti. Jasné, že je to pomoc, len na to nemôžete byť tak na povrchu a rozprávať len veci, ktoré viete, že ľúbivo znejú. A ešte raz, povedzte mi riešenie. Vy hovoríte, jak čo nefunguje. To všetci vieme, ale pán minister, na rozdiel od vás, aj my na rozdiel od vás, ponúkame aj nejaké riešenie, aj keď neľahké. Ja nespochybňujem to, aby mali rodičia alebo občania možnosť zatelefonovať si. Ja len hovorím, čo to prinesie takáto úprava, takéto zvyšovanie poplatkov. Nebudete od ľudí, ktorí zneužívajú pohotovosť schopná. A viete mi aj povedať, čo by ste urobili, lebo furt len hovoríte, čo sa nedá. Samozrejme, ale ja nie som ani predseda zdravotného tímu, nie som ani minister zdravotníctva. Či máte riešenie, sa pýtam. Samozrejme. Poďte, hovorte. Hnutie Republika má svoj zdravotný tím. Povedzte, ako ste to vyriešili. Vyriešime to určite. Len potrebujeme, aby sme mali možnosť to riešiť.
Ďakujem veľmi pekne. Ak dovolíte, poďme k ďalšej téme. Opäť sa týka mimoriadnej schôdze, jednej z mimoriadnych schôdzí Národnej rady. Prečo bol taký problém zrušiť to nezmyselné potvrdenie o zotrvaní, ktoré sa vydáva nelegálnym migrantom? Tá schôdza opäť nebola otvorená, riešenie neprišlo. No. Pán Ďurica, nech sa páči. Nech sa páči. Tak to sa treba samozrejme pozrieť na to, ako ktorá strana alebo ktorí poslanci hlasovali. Hnutie Republika v otázke nelegálnej migrácie absolútne do posledného poslanca je vždy pri týchto mimoriadnych schôdzach. Bolo tomu tak aj teraz. My bez ohľadu na to, čo sa teraz o tých papierikoch alebo o tej forme hovorí, my si myslíme, že to, čo sa deje v súvislosti s nelegálnou migráciou, je absolútna nehoráznosť, pretože tu nefungujú základné veci. A každá téma, každý možný krok, ktorý by zlepšil tú situáciu, podporujeme. Takisto sme sa postavili k tej mimoriadnej schôdzi. Keď sa pýtate a mám vám odpovedať konkrétne, netuším, prečo tí kolegovia z poslaneckých iných klubov neotvorili tú schôdzu. Považujem to za nezodpovedné. Na druhej strane, ako som povedal, pokiaľ sa tu nezačne konať, pokiaľ nebude aj štát alebo Národná rada, parlament vysielať signál, že sa v tejto otázke niečo ide robiť, tak je to najhoršie, čo môže byť. Pretože naozaj teraz ani hranice, ani policajti, ani kontroly, ľudia chodia, sťažujú sa, že tí nelegálni migranti sa pohybujú po mestách, po obciach. Je to niečo, čo podľa mňa jeden suverénny štát, ktorý má svoje ozbrojené sily, má svoj policajný zbor, takto sa jednoducho fungovať nedá. Je to z dlhodobého hľadiska nepriateľné a verím tomu, že nová vláda v tomto okamžite začne konať. Nech sa páči. No, čo sa týka týchto papierikov, ako to voláme, opäť je to situácia, ktorú mohla riešiť vláda bez zasadnutia parlamentu, konkrétne posilnením kontroly na hraniciach. My sme to opakovane hovorili. Opäť, nie je to ľahké, nie je to jednoduché. Ale či už na našich, alebo pomôcť Maďarom na hraniciach Schengenu, toto jednoducho ide spraviť. A vláda v tomto nejako nekonala, alebo minimálne, aby som im nekriudila, lebo nejakých 50 policajtov poslali do Maďarska, to treba objektívne priznať. A po telefonáte Richarda Sulika s pánom premiérom aj pridali 500, myslím, že vojakov alebo policajtov na hranice, jednoducho zvýšili kontrolu, ale to jednoducho nestačí. Treba si vedieť chrániť hranice. Prečo sme ale nesúhlasili s otvorením, okrem toho, že by to bola zase predvolebná kampaň a nič iné, je hlavne ten dôvod, že my sme tam teda naši kolegovia, konkrétne napríklad pán Krúpa, tam boli osobne a pýtali sa osobne tých policajtov, ktorí to tam strážia. Bolo im úplne jasne povedané. Ak je dnes povinnosť nejakého papiera, ktoré im stojí za to, že sa chcú registrovať, oni aj odídu z toho tábora, aj si idú nakúpiť, aj sa vrátia, ale vždy sa vrátia a sú pod kontrolou, preto, lebo jednoducho sa tam majú dôvod vrátiť. Ako náhle by sme ten papier zrušili, v tom momente sa rozprsknú po celom Slovensku, netušíme, kde kto je, nemáme ich registrovaných, nemáme nad nimi žiadnu kontrolu. V kombinácii s tým, že nevieme kontrolovať hranice, nemáme ich posilnené, by to bolo jednoducho príliš nebezpečné pre našich občanov a toto sme my nechceli riskovať. Richard Sulík presvedčil Ľudovíta Odora, aby poslal 500 vojakov na hranice? Veríme, že určite prispel tou diskusiou. Tá diskusia trvala pol hodiny a potom sa toto udialo a práve aj pre tento telefonát jednoducho sme neboli presvedčení, že je správne riešenie v parlamente zrušiť nejaký papierik. Nehovoriac o tom, že v momente, ako nebola otvorená schôdza, vlastne sa podarilo to, po čom sme už volali dlho, a to zrušiť mimoriadny stav. A v spojení s tým už potom nebolo potrebné vydávať ten papier, to povolenie úplne každému. Čiže opäť upozorním na to, aha, dalo sa to aj bez schôdze, že? V oboch prípadoch. Dáma a pán, máme viac otázok v maili, ale pardon, v scenári, ale vy ste si vyčerpali svoj čas pri týchto otázkach, ktoré už boli položené. Tak poďme k takej tej záverečnej. O aké pozície v Národnej rade alebo vo vláde budete v prípade úspechu vašej strany vo voľbách sa uchádzať, kde budete chcieť pôsobiť? Nech sa páči. Pán Ďurica. Ďakujem pekne. Tak samozrejme, že vzhľadom na to, aby sme dokázali presadiť náš program, alebo aby sme dokázali Slovensku pomôcť tak, ako to vnímame, že Slovensko naozaj potrebuje akútne pomoc v každej oblasti, tak presadzujeme predovšetkým silové rezorty. To znamená ministerstvo vnútra, ministerstvo obrany. To sú rezorty, kde si myslíme, že naozaj treba absolútne iné smerovanie, že
To sú najdôležitejšie veci, ktoré potom majú vplyv aj na celospoločenské dianie. Záleží od voličov, záleží od volieb, ako dopadnú. Čím budeme mať väčší mandát, samozrejme, tým viacej si budeme môcť vyrokovať a tým viacej budeme schopní tých prípadných koaličných kolegov teda nejakým spôsobom dostať do diskusie. Ale samozrejme záleží to od toho, ako nám voliči vyjadria svoju dôveru alebo podporu. A vidíte sa viac v Národnej rade pri legislatíve a jej tvorbe alebo pri exekutíve niekde vo vláde? Predsa len v republike sú viacerí páni, ktorí sa venujú dlhodobo obrane, pán Viktorín, pán Suja a tak ďalej. Áno, práve preto na to mierim. Pán Suja sa nevenuje až tak obrane, ale je tam pán Viktorín, je tam pán Pukán, sú tam naozaj ľudia, ktorí celý život odslúžili v ozbrojených silách alebo v polícii. Toto sú podľa mňa ministerstva alebo rezorty, kde by Hnutie Republika malo byť aj vzhľadom na črtajúcu sa možnú povolebnú koalíciu, pretože, poviem to otvorene, Hnutie Republika tu musí strážiť určité procesy, ktoré v minulosti nefungovali, ktoré v minulosti zlyhali a ktoré pochádzajú práve od týchto rezortov, alebo tam vidíme hlavný problém celkovej tej situácie momentálne na Slovensku, aj v súvislosti s nelegálnou imigráciou. Ďakujem veľmi pekne. Každého necháme dokončiť vetu. Ďakujem. Jana Bito Ciganíková, kde sa vidí po 30. septembri? Tak budem hovoriť za Sasku, lebo my fungujeme ako tým, ako orchester. Určite je pre nás zaujímavé ekonomické, hospodárske rezorty. Nakoniec na ministerstve hospodárstva máme za sebou či už Volvo, Mochovce, lepšiu alebo nižšiu cenu elektrickej energie ako všade v okolí, alebo aj ďalšie iné úspechy. Tak určite v tomto by sme radi pokračovali. Čo je ale pre mňa osobne, asi vás neprekvapím, veľmi dôležité, že Richard Sulík garantoval, že budeme mať záujem aj o ministerstvo zdravotníctva, kde ponúkame na post ministra zdravotníctva veľmi skúseného, kvalitného človeka, pána doktora Salaja, ktorý má naozaj 20-ročnú históriu a zvládol už dokazateľne to, čo štát predtým nezvládol. A to je napríklad management krízy, čo bolo teda aj, čo sa týkalo očkovania. Naozaj zo Saskou sa zdravotníctvo, aj ekonomika a hospodárstvo zlepší. Ešte jedna dôležitá vec, pri tom Rišovi Sulíkovi lozilo mi v hlave, čo som zabudla povedať, to je pre mňa dôležité a málo sa to hovorí. Prvýkrát v histórii asi boli všetky podniky pod ministrom hospodárstva v pluse. Áno, to som chcela povedať, to je veľmi dôležité. Ďakujem vám veľmi pekne, dáma a pán, za zaujímavý, korektný duel. Teraz o malú chvíľu dostanete možnosť osloviť priamo vašich rozhodnutých alebo nerozhodnutých priaznivcov a našich divákov. Medzi tým tu už máme hodnotenie, ktoré naši diváci odovzdali na našej stránke www.teatri.com. Máme 85% pre pána Ďuricu a 15% pre Janu Bito Cigánikovú. Ďakujem. Nech sa páči. Saska ponúka ekonomický rast. Možno to znie ako niečo nehmatateľné, ale čokoľvek si predstavíte, zdravotníctvo, školstvo, súdnictvo, cesty, doprava, všetko sa môže zlepšiť len, ak bude rásť ekonomika. Na toto máme expertízu. Mám odkaz aj pre tých, čo sa rozhodujú medzi Progresívnym Slovenskom a Saskou. Naozaj máme skúsenosť, ktorá kolegom chýba. Máme lepší program už aj v tých hodnoteniach, máme odborníkov, ale hlavne zažili sme dve ťažké vlády. A keď bolo treba, dostali sme z vlády Igora Matoviča dvakrát z postu premiéra aj z postu ministra financií. Stálo nám to za to, aby Slovensko nezničil. Nemyslím si, že je férový odkaz. Kvôli tomuto od Sasky odísť, potrebujeme vás. A pre ženy, naozaj sme bojovali, ja osobne som bojovala, 25 krát sa podarilo zabrániť sprísneniu interrupcií a mnoho ďalších vecí. Veľmi pekne prosíme o vašu podporu. Naposledy rozhodlo 926 nerozhodnutých. Nech sa to prosím nezopakuje. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Pán Ďurica. Vážení občania, milé Slovenky, Slováci, Hnutie Republika Slovensko nerozkradlo. Neprivatizovali sme, neboli sme súčasťou bývalých vlád, ktoré častokrát Slovákov zrádzali a prijímali opatrenia, ktoré im ničili život a zhoršovali ich sociálnu situáciu. Hnutie Republika musí byť súčasťou budúcej vlády, pokiaľ sa majú pomery na Slovensku zmeniť. Musíme byť akýmsi strážnym psom, a hovorím to otvorene, pretože pokiaľ sa tu vytvorí koalícia starých politikov, ktorí majú svoju minulosť a majú svoje kauzy
a nebude medzi nimi Hnutie Republika, alebo Hnutie Republika ako strážca týchto starých politických strán, tak je veľký dôvod obávať sa, že sa veci vrátia tam, kde boli. My sme Slovensko nerozkradli, opakujem to, ale je to najpodstatnejší motív našej kampane. Chceme pre Slovensko naozaj zabezpečiť dôstojnosť, suverenitu a budeme preto robiť maximum. Ďakujeme všetkým. Ďakujem veľmi pekne, dáma a pán, opäť za zaujímavý duel. Som rád, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Verím, že sa stretneme opäť v niektorej z ďalších relácií televízie Teatry. Ďakujem pekne. Ďakujeme za pozvanie a verím, že sa vidíme 30. septembra. Ďakujem pekne.